Zdravím všetkých divákov, to je znova Joe a pokračujeme ďalej v Mad Maxovi. Mal som nejaké technické problémy s mikrofónom, takže vlastne tri časti, ako ste videli, boli také niekde nemé. Nekecal som v nich zbytočne, možno sa to niekomu aj viac páčilo, že som tam nekecal toľko. Teda nie, že by som nejak extra veľa kecal, lebo kecal len vtedy, keď je potrebné. Ale ste videli, tak vlastne mal som celkom problémy a išlo to vlastne, že ma dosť rozbili a mám celkom málo vecí, to znamená, že mal by som asi zbierať alebo chodiť zbierať tie veci, čo sú naopak, jak som trebal aj na minulej časti. Packet project part insignia scrap sorry. Dobre. Mal by som to tu niekde vyčistiť trošku. Takže nechaj ma na pokoji. Nemám teraz žiadnu náladu s vami bojovať, chlapci. Potrebujem si trošku ešte vylepšiť auto, aby som mal naozaj nejakú pecku. Woohoo! Dobre. Tu máme toto. Strhneme dole. Tohto strašiaka. Poďme. OK, takže sme strhli tohto Scarecrowa, strašiaka. A zoberieme tieto veci. Materiál. A púšťame sa teda ďalej. Dobre, takže pokračujeme ďalej. Pecka. Grafika je brutálna. Ako vždy. A taká zaujímavosť, že vlastne hociaká iná hra by mi brutálne hrala. To je ktorý? Šaša. Dobre, toto sme dali dole. Dáme dole aj ďalšieho, samozrejme. Takže takto si ich všetkých pochytáme. Dobre. A aj tohto si chytíme. A toho ďalšieho už ja zničím ručne. OK. No poď. Podáme. Dobre, týchto sme teda vybúchali. Jak boxové vrecia. OK. Dobre, takže tuto vlastne niečo asi vieme získať. Zvedavý. A čo je naozaj dobré si vypočuť niektorých ľudí, ktorých máte vlastne na takom výkričníku. Takže F. Poď. A bežíme do prdele. No tak tomuto som teda veľmi neublížil. Aha, dobre. No bež do prdele. Bež. Ani tomuto som teda moc neublížil týmto. Nevadí. Tam je nejaká autička. Tak sa musíme pozrieť dookola. Náhodou nenájdeme nejaký vchod. No, tak teda to asi nie. Čo je škoda. No a zaujímavosť je, že vlastne natoľko dobre spravili túto hru, že procák sa neprehrieva a ani grafické karty. Naozaj, že prvá hra, ktorá si nevyžaduje nejaký brutálny výkon
To znamená, že vyžaduje si nejaký výkon, ale je natoľko dobre optimalizovaná, že grafické karty pri iných hrách mi idú na jedna, čo je vlastne tá Asuska, tam mi ide na nejakých, povedzme, 60 dačo stupňov do tých 70 a tá referenčná, tá mi zase ide na, tam mi ide na 80 skoro, povedzme, že 75 až 80 stupňov. Dobre, potom musím teda zase obísť, potom sa si dovnútra nedostanem, čo je škoda. A počkaj, vlastne však, na čo mám harpúnu? Ja, Erko, neviem, či sa tam dostanem síce. Dúfam, že áno, čiže tam sa možno, že si to možno dá obísť. Aha. Hopla, dobre, toto som nechcel. Dobre, chod to prosím ťa ono opraviť. Toto som pokašľal, nevadí. Môžeme sa pozrieť ďalej, že čo tu vlastne je. Čo sa týmto dá vlastne spraviť? Čo sa tým dá spraviť? Počkať. Dá sa to nejak zostreliť? Zober harpúnu, prosím ťa. Uhú! No tak to asi nie. Aha, dobre. Tak, niečo som s tým vedel spraviť. Aha, jasné. OK. Aha, takže okolo celé tejto základy sú takéto klietky, asi pravdepodobné, ak som dobre pochopil. Hopla, prepáč. Takéto klietky a chcem za pomoci týchto sa asi dá zničiť. Dobre. Chcem sa kúpnúť tady, ale to. Dá sa tu dostať. Možno, že sem sa aj viem dostať. Tak mi to nie je nič platné. OK, takže dúfam, že neumriem. No toto som asi celkom nie dobre zvážil. Tento útok. Toto základnú, ale ešte nie som toľko pripravený. Ale nevadí, to nejak vyrieším. Tam je ten snajper. Mám vôbec nejaké náboje? No už aj nemám náboje. Dobre. Vraciame sa späť do auta. Chcem si spôsobiť dookola pre istotu. No a preto je nedaleko vlastne od tej, z tohto strongholdu Jita. Jitov stronghold. Toto nejak nie, sa nedá nič. Bár party. Dobre, ma nevidia. Jedine od šťastia asi. Sice by som ich asi rozbil. Už budem potrebať niečo viac. Čo sa tu ešte dá zostreliť? Ja, dobre, dobre, dobre. OK, takže som to nepokazil. Práve naopak.
OK. Nebojte sa, chlapci, už idem na vás. Ho-ho! Bang! Jak som mu zlomil väzy. No a zostan tam ležať, prosím ťa, už sa nehrň nikde. OK, dobre, takže týchto som zvládol celkom rýchlo. Super, nejaký ten ammo. One ship, one shotgun shell. Dobre, to akože nie je boh vie čo teda, ale nevadí. Tu ideme hore. Mali asi latrinu, samé muchy sú tu. Haha, dobre. Toto sa mi páči. Kde bol ten sniper? Počkaj, ten že by... Aha, tam je to... Sniperové veci. A skôr to... Dobre, počkaj, doplňme si trošku života. Napijeme sa vodičky, dobre. Tak. OK. Škoda no, keby som si toto bol všimol skôr. Čo sme získali? 2 sniper rounds. Dobre, nevadí. Aspoň dačo. Aspoň dačo. Dobre. Transfer tanks. To viem niečo zobrať. Dobre, tu si zoberieme tieto veci. To zoberieme kanister. A pekne, krásne to tu vyhodíme do vzduchu celé, tak ako to je. Takže F. Hoď to tam. A bežíme. Nemusíme ani veľmi bežať, keď sme to tu všetko vyhodili do vzduchu. OK. Toto tu asi obídeme nejak. Toto. Však odtiaľ to som prišiel. Kámoš, nerob mi takéto veci. OK, takže mi dole. Aha. A pozrieme sa, že čo tu nájdeme. Scotus insignia. Zapneme si lampičku. Siedlo nepotrebujeme. Toto potrebujeme. Survive crew, dobre, OK. Toto sme teda zobrali. Toto je nejaká mŕtvola. Aha, dobre. To asi opatrne. 12 skrepov iba. A to ich je celkom dosť. Samé kanistre. Aspoň trochu vody. To je celkom v pohode. Čo sa deje? To si pozrieme. Takže... Mi skoro nevyšlo. Dobre. OK, takže toto je zničené. Môžeme ísť po tom rebríku hore. Ktorý bol hneď tam na začiatku. Počkajte, ja som prišiel. Odkiaľ? Tu teda nie je nič. A tu je tento rebrík. Yes!
No a tu umriem zase. Ja neumriem. Neexistuje. Dobre, trošku sa mi tu ono. Spĺňam je život rýchlo. Dobre, tento je mŕtvý, OK. Zabili. Aj tohto sme zabili. Ho, yeah. Dobre, týchto sme tiež všetkých tuto. To bolo naozaj ochop. Rýchlo si doplníme život z kanistra. Dobre. OK. Takže toto sme celkom... Skoro som to nezvládol, no. Aby som bol presnejší. Ale skoro ma zabili. A ďalšie idú. To zmátim tak, ako je. Počkaj. Tak ti treba, ty hajzle. Zasranej. Dobre, pozbierame všetko. Tak. Tu je teda jedna vec. Neviem, či ešte... Aha, dobre, ďalší skrep. Tu asi nájdem nejaký ďalší. Yes. Yes, please. Give me that. Sa spustíme. OK. A tu sa dá ísť dole. Dobre. To zatiaľ teda nechám. Tu si zoberiem tiež tento skrep, čo tu je. No a dávam, dobre, skrep. Scrap metal. Škoda, či tu sa dá vyliezť nejak. Nejakým záhadným spôsobom. Vyzerá to tak, že asi nie. Dobre, vadí. Dobre, tieto som zničil. Transfer tank. Aha, insigniu som nezničil. Dobre, dve strohu už mám teda. Collect scrap. Dobre. Dostal som bonus. Aha. Ah, shit. Potrebujem páčidlo. No dobre teda, no. Áno, transfer tank, ale potrebujem od niekaď zohnať nejakú... Niečo. Nejaký kanister alebo niečo podobné. Ten tu asi... A tam je hore, dobre. OK, takže kanister zapálime. Namierme si to tam. A on to ráchne. 5 zo 6. Super. Som už bol? Tu som ešte nebol. A toto nejak robili nejaké pokusy asi na ľuďoch. Čakajte, pozrieme sa na to. Celkom precízne rezy robili chlapci. S tou veľkou karbobrúskou. No, ok, ideme dole. Jo. Čo tu máme? Čo tu máme dnes? To nič. Sa možno znova pobijem. Aha, dobre, transfer tanky ďalšie. Tam sa asi nedostanem. Nejak sa mi nedarí získavať všetky tie veci asi. Dobre.
Dobre. Obsadili sme ďalší stronghold, alebo teda takúto... Je to camp. No ja viem. Nepotreboval som všetko zozbierať. OK. Nevadí. Znížili sme to tu. OK, takže... Vlastne vplyv týchto Scrotus sa v Jeetovom teritoriu znížilo zo 4 na 3. Čo je pre nás dobré. Á, dobre. Som nevedel, že viem takto skákať. Super. OK, takže tu som bol pozrieť. To neviem otvoriť, lebo nemám páčidlo. Super. Neviem, či to je možno rozkopnúť, ale tak chápem, že museli spraviť niečo. Čo by to bolo trošku obťažnejšie. Toto sme zobrali všetko. Čakaj, tú lampičku si vypneme. Sa znova spustím. Dobre. A tuto... Tuto asi pravdepodobne sa nebude dať spraviť nič. To znamená, že budem musieť ísť asi späť. Asi. Alebo možno na tejto... Možno tu sa budem vedieť spustiť. Á! Dobre. Jak to zničiť? Nemám už ani brokovnici náboj. Počkať, vyskúšajme. Ale myslím si, že mal som iba jeden, takže to sa nebude dať. Nedá sa. A už žiadny kanister tu ani nie je. Dobre, no. Takže... Dobre, no. Insignu som teda našiel. A ešte niekde by som mal nájsť jedno miesto, kde je skrep. Počkaj, tu som sa asi nebol pozerať. Aj, vlastne však odtiaľto som prišiel. Dobre. Aha, toto už všetko zbrúsia a podobné veci. Čo je haluška? Dobre. Ja to sa asi tiež nedostanem. Nie. Poďme sa pozrieť. Ja tu som vlastne toto išiel. Dobre, no nevadí. Hádam, to potom niekedy nájdem. Ale znížili sme toto celkom... na požádek. OK, takže sme znova v aute, toto sme tu teda obsadili. Niečo som nezobral, nevadí. OK, takže... Čo máme spraviť vlastne? Toto musíme zničiť, ale k tomu, aby som to zničil, potrebujeme niečo viac. Loot encounter. Ešte mám toľko silný stroj. Scavenging location. Dobre, no. Budem ešte zbierať nejaké veci, vylepšiť si auto. Posledný som teda dosť veľa z toho spravil. Máme sa aj balón, ktorý by som ešte vedel možno použiť. Aha, takže ja vlastne môžem ísť rovno k tomu balónu. Vyzerá to tak. Jak to tu viem? Neviem tu niečo chytiť. Dobre. Neviem preskúmať tento balón. Ja. Tak, tak. Neviem sa na toto kúknúť. Ďakujem.
Aha. No nevšimol si nás. Pohodička. Dobre, takže tu máme jeden skrep. Jeden zo štyroch. Vyzerá byť celkom pusté. Ale necháme sa oklamať. Nikdy človek nevie, že kde sa to nachádza. Aha, ďalší skrep, super. 18, už vieme spraviť jedno vylepšenie na aute. Tu je kanister. Tu je ďalší skrep. Tu sa tak točí. Dobre. Funky. No, super. Sniper round, shotgun shell, jeden. Ja mám bohužiaľ veľa. Bude však on odíde. No. Out of fuel. Dobre, už chápem. Počkať. Tento kanister je málo. Bol by som zvedavý, čo sa stane, keby som... Sice asi by som iba prišiel... Bol by som bez paliva. No. Out of fuel, ale však... Doplň to tam. Ale to musím? Aha, dobre, takže... Si práve povieme priamo tuto, refuel. Dobre. Dobre, takže sme doplnili. Toto položíme. A jedeme hore. Nevie sa pokochať trošku. Týmto miestom. Takže až úplne hore treba ísť, pokiaľ človek nedostane takúto animačku. Dobre. To vieme. Oil pump. Čo sme už teda aj vyplienili. Neviem, či tam nie je aj toto. To je asi mínové pole. Podľa toho, jak tam sú zaparkované tie autá. Sniper. Takto snipera by sme mohli teda zničiť. Oil transfer camp. Dobre. OK. Neviem, či tu ešte niečo je. Nie je. Alebo niečo podobné teda. Vyzerá to tak, že je sniper. Je až tam ďaleko a tam je to Jeet Stronghold. Aha, dobre, Oil Transfer Camp. Ďalší, tam to vyzerá, že tam niekto tiež je. Možno, že aj tam. OK. Niečo sme teda našli. Vyzerá to tak, že... Počkať. Weak Scarecrow. Dobre. Ďalší Scarecrow asi. Tam je asi tiež niečo podobné. Nejaké oil niečo. Ďalší Scarecrow. Áno, dobre. Veterné mlyny. No dobre. Dole to nie je až tak ďaleko.
Dobre. Dobre, takže odtiaľ to vylezieme a... To by to malo byť asi v pohode, počkaj, odtiaľ toto obídeme. Života nemá na rozdávanie. A tu je ďalší skrep. OK. Kde bol ten? Šašo. No jo, we win. OK, pozbierame scrap. Because we need the scrap. Neboj sa. 6, 10 scrapov. Moc si toho tu nemal, kamoš. Nevadí. Neviem, kúkom toho snajpera. Čakaj ďalej. Tam je, už ho vidím. Svieti si na nás a tým... Bol. They hit the boom in the crown. Fortune corpse the unwary. Dinky D can sniff him out. Teraz čo mám robiť? Takže... To nič. Dúfam, že nebuchneme. Dúfaj aj ty. Ne. Tak, co sa to robí, chlapci a dievčatá. Dobre. Musím cúvať. Dobre. Plno prachu v kabíne auta, ale tak. Nevadí. Nevadí. Ty opravuješ? Ja berem. Shit. Hold it. Take fuel can. Refuel. Dobre. Nebolo tam toho veľa. Nevadí. Zahod to. Zober skrep a jedem dál. Už tu bol ten snajpa. Tu? Oho, jako je to. Toto bolo dobré. Sa páčilo, už som mám Fury. Už nemám Fury, nevadí. Zoberme všetko, čo tu nájdeme. Tak tu teda nemali toho veľa. 13 scrap metalov. No, svapáme. Červíky, Bear Grylls, style, motherfucker. Čo ja nenájdem? Sniper round, shotgun shell. Aspoň jeden teda, no. Nie to bohvie čo, ale aspoň nieco.
Nasadaj. Karle, ti říkám. Počkat. Tadyhle byl ten snajpa. Doufám. Asi ano. Počkat. Mně se zdá, že on byl. Aha, jasné, to byl. Dobré, to vylezím. Kde je? Kde jsou po něm věci? Hajzle. Dobré. Ah. Super. Shotgun shell. Nedobíješ si to? Čo, kde jsem odbachol? Climb. Však tu bolo niekde, alebo bolo hore až? No ja ti nevím. OK, takže tuto zatiaľ nie je nič. A vyzerá to tak, že... Dobre, trošku poskočil. Aha, ďalšie, ale... Miestečko. Dobre. Collect ammo, shotgun shell. Super. Na rozdávanie tieto shotgun shelly. Potkany. On má potkany. Ten hajzel. Skúsim sa pozrieť tady o tom, že či to náhodou nebol ten sniper hore, sa už nepamätám. Určite, že nie. Aha, to je asi, že aby som vedel prekopiť. Tak nič. OK, teda takže to nebol. Tu som odbachol, ale tak tu som to už pozrel, tu tiež nič nie. Jedine ešte, že by to bolo niekde takto. Ale teda to sa tam nedostanem. Nevadí. Nič to teda. Keď nie, tak nie. No. Nebudem sa s ním hádať. OK, takže bežíme späť do auta. A zaznačíme si zase nejakú novú vec, počkať, ale pozrieme sa najprv, že čo tu máme, takže garáž, new, bodne, ty tu mám, toto nechcem, to je pre mňa zbytočné, car body, to vieme, že máme, shovel face, nechcem, počkať, aha, dobre. OK, takže armor si pozrieme, že tu nemáme nič ešte stále. Takže engine si viem vytuningovať, to je toto. Získame acceleration, ale zniží sa nám handling, čo je dosť zlé. Predok. Zniží sa nám akcelerácia, ale zase aj handling sa nám zniží, ale prídeme do pusu k ataku. A stále viackrát stlačím escape. Treba dať pozor. Kolesa to vieme. Tam nie je nič teda nové, ani tuto odpružení nie je nič nové. Harpunu, to viem, že si vieme niečo spraviť. To je asi weaponry. Level 2. To znamená, že asi vieme niečo vylepšiť. No dobre, dáme si harpúnu. Pojdeme s harpúnou. Dokonca už máme aj harpúnu level 3. Ale na to potrebujeme 600. Nevadí. OK, takže máme harpúnu. A to by mám mohol asi zrýchliť vlastne prebijanie o 20%. To je minové pole. Dobre. Poďme sa pozrieť, toto je čo? Transfer tank camp, dobre. Poďme sem. Poďme tam. Poďme tam. Musím ísť opatrne. To je minové pole. Kde je čo? Jaj, ide tam? Dobre. Otestujeme si to.
To jsem mu teda dal. Yeah. Aha. I'm going right here. Vyzerá to tak, že o niečo rýchlejšie a o moc dlhšie sa viem udržať na nejakom aute zachyteným harpúnov, jak som sa vedel držať predtým, čo je super. To som vlastne už potreboval. OK, takže ideme teda o to. Cez tieto piliere. Nekúknu toho snajpera, čo nám stále striel, čo stále po nás strieľa. OK. Dobre. Zoberiem trošku rýchlosť. Kde? Kde si videl Scarecrow? Asi môžeme ísť zobrať potom vodičku. OK. Kde je? Jaj. Ale. Oh, shit. No, ja si vám mu dám, chlapcovi. Skúšaš šťastie? Dobre, prebí to rýchlo. Toto celé stiahnem do pekla. Tak, celé sa to zrútilo. Zoberiem si pekne krásne do snajperky. Mohol by mi dať aj nejaké iné veci. Nevadí. OK, takže zase sme znížili trošku vplyv z Krotusu na toto teritorium. Tam niečo vybuchuje vo veľkom. OK, takže kde sme? Sme... Kde som? Tu som, dobre. Encounter, legend encounter, talk to the wastelanders and get bla bla. Idem si po vodu, pretože voda je stavebný pilierom mojho života. Musím teda niekto tam kuknúť, či tam náhodou niečo nie je do pusu, čo by som mohol... Oh! Nejaké buchnuté auto. Možno... To som zničil, to viem. To hej.